Máme skin! Ďalší čo? Čiže dneska si ideme teda otvoriť tie... jak sa to volá? Proste Strange, proste voľaké balíčky toto sú. Začneme od toho najhoršieho, pôjdeme po ten najväčší, máme 1224 wafly. Ja si asi pôjdem dokúpiť voľaké wafle. Tu sú ešte vlastne free wafle, čiže tie si ideme zobrať. Ideme teda, začneme z tejto prvej. Máme tu jeden card deck. Že pomená to. Stali sme na čaká Upside Showdown deck. Tak to bude mať abilitky. Ja ten Upside Showdown v živote nebudem hrať, kámo. To je taká dementina, to strašná. Máme Penny, KP a ďalší balíček, poď. Kokos, máme Cordeliusa. Na Cordeliusa by to mohlo byť dobre teoreticky. Fire Extra Mushroom. Tak to by teoreticky mohlo byť dobre. Tu ďalší balíček, alebo proste ďalšie tie karty. Máme tu na Henka, kamo. Kto v dnešnej dobe posledný vás zahráva Henka, kamo? To je taká... ten Henk. Ideme teda sem. Toto bude proste taký rýchly opening. Aby som vám proste ukázal, že čo tu môže byť, hej. Máme skin! Máme skin! Čo ti je? Máme skin! Ďalší čo? Ty kokos! Ešte aj Piny, aj Blairiconu. Koľko máme ešte? 860. Kamo, tuto ak padne skin, že keď budem rád. Kit. Kamo, keby mi na kita padne veľký skin. Poď, broskyňa. Na Mexku, kamo, Mexku som vieš, že dlho nehral. Ale že strašne dlho. Prečo tu nepadá žiadny skin? Ja chcem skin, aby padol. Yes, kámo, nasprav tam máme skin, zase to bude voľaký Stranger Things. To je tento! Tak, toho si berem. To je všetko? A prečo mi z tej predtým padli 2 skiny? OK, takže máme už na celkom dosť tých bral. Dobre, už nám padol tento Vilgas, to je prvé. Dusty Nita, get it now. OK, ľudia, čiže ak sa vám toto videjko ľúbilo, tak určite plesnite like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.